Zničíme ideológie, alebo ešte lepšie, vypneme ich. Lebo ideológie sú tu hlavne na to, aby ťa obrali o čas, o peniaze a o zdravý rozum. Potrebuješ nejakú ideológiu na to, aby si sa ráno pozdravil susedovi? Nie. Potrebuješ nejakú ideológiu na to, aby si zaplatil faktúru za energie? Nie. Potrebuješ ideológiu na to, aby si nezasieral životné prostredie plastovým odpadom? Nie. Na toto všetko ti stačí úplne zdravý rozum. Je mi úplne jedno, čomu verí a koho volí sused a akú ideológiu zastáva. Proste sa mu pozdravím. Je mi úplne jedno, či niekto miluje alebo nemiluje Green Deal. Keď vidím bordel v lese, proste ho zoberiem. Je mi úplne jedno, či príde energia z Ruska, z Ameriky alebo z Číny. Chcem rozumnú cenu a bezpečné dodávky. Nie ideologickú rozprávku. A kľudne pre vás, čo zastávajú ideológie, nech každá faktúra má 3 ceny, alebo aj 4, a nech si človek vybere na základe svojej ideológii, ktorú cenu chce zaplatiť. Bo normálny život nepotrebuje žiadnu ideológiu. Potrebuje obyčajný zdravý rozum.